títo blázni nás ťahajú do vojny. Do normálnej vojny. A namalovali nám na chrbát terče. Len preto, aby sa zapáčili Američanom a Európskej únii. Ja neverím, že ľudia na Slovensku chcú takéto otvorené prejavy nepriateľstva voči Ruskej federácii. Napriek tomu, čo som povedal na úvod, že America first. Smer sociálna demokracia je jasne orientovaná strana vo vzťahu k Európskej únii a k Severoatlantickej aliancii. Nám integrácia svedčí. America first. Čiže ak Amerika prvá,